no Paulo. Počas premietania filmu je zakázané zhotovovanie videí a fotografií. Vzala mňa mojej rodine, pretože moja rodina, až keď som prestal jazdiť, zistila, o čo prišla. No a jazdili sa jazdy na 5 kôl, finálové jazdy potom na 10 kôl. V hlavnom závode seniorov zvíťazil Hugo Rosák z Prahy na Jáve. To bol hlavný dôvod, prečo sa následne počas 20 rokov museli preteky niekoľkokrát sťahovať. Prílišným riskovaním, ktoré zapríčinilo tri pády, pripravil sa však po celom... V Bratislave sa na výstavišti Slodopsa Prochadra jazdila od roku 1948 do roku 1951. Spolu sa uskutočnilo 5 ročníkov strieborné príľby. V 57. sa konala prvá medzinárodná plochadra a v 58. druhá medzinárodná. A v tom období sa dokončoval aj štadión, čo bol dobrý predpoklad pre vznik plochej dráhy. Prvými slovenskými pretekármi boli Ladislav Jedlička z Bratislavy a František Anderle z Piešťan. Koncom 50. rokov sa plochej dráhe začali venovať ďalší Bratislavčania, najmä Vladimír Kantor a cyklistický fenomén Vlastimil Ružička. V roku 1958 pri druhých medzinárodných pretekoch vypukla tyfusová epidémia. Stalo sa to asi tak, preteky boli 11. mája, bolo pomerne teplo na to ročné obdobie, bol nedostatok občerstvovacích nápojov. No a to boli takí exibiční nádhery. Druhá fungujúca dráha sa nachádzala v Žarnovici. 70. roky priniesli novú krv. Tak som sa stretol v mototechne v Žiari s Vládkom Ceglédym, ten si tam predo mnou stál a pýtal si Lanka, ktoré... No ja som prišiel do Žarnovice v roku 1973. V tom čase do funkcie ekonomického námestníka národného podniku pre Glejka. No a bol tam taký ohromne aktívny plochodrážny šofér, volal sa Jozef Maruška. Ten hneď ako som tu bol, tento štadión, ako vidíte, tu nebolo v podstate nič okrem toho depa, aj to bolo len polovičné. Tu ako ukazová tribúna ešte ani nie celkom dokončená, tam bola jedna drevená budova, ktorá sa rozpadávala a tá slúžila k všetkému, aj ako garáže pre plochodrážne motocykle, aj ako dielne, aj na všetku tú činnosť. Tak keď sme videli, že v akom je to stave, tak sme sa v Preglejke dosť zaoberali s touto situáciou. Tvojho otca spoznával motorku i dráhu. Bol obrovským úspechom, keď 17-ročný chlapec zo Slovenska vyhral český titul. Všetci v Čechách vedeli, aké katastrofálne... Nábor po školách robíme, mladých talentov vyhľadávame v súčasnosti. Ich máme 7 alebo 8, ktorí sa učia, jazdia, trénujú. Máme trénera svojho, ktorý v minulosti doviedol Žarnovicu do Československej extraligy. Vyvrcholenie kvalifikácie o postup do finále majstrovstiev Európy. Štartovali v nich najlepší jazdci Európy, medzi ktorými sa nestratil ani Martin Baculík. V pretekoch síce obsadil nepopulárne 4. miesto, ale aj to stačilo na postup do 4 finálových pretekov. Že tento film vznikal bez nejakého zisku niekoho,
Zároveň ďakujem Slovenskej motoristickej federácii, ktorá mi už na začiatku pomohla. Sice nebolo ešte nič vidno, že niečo robím, ale poskytla mi finančné prostriedky, vďaka ktorým som zaplatil archívy. Vďaka patrí vám všetkým, ktorí ste prišli podporiť túto myšlienku a naozaj zdať hold všetkým tým, ktorí reprezentujú našu malú Žarnovicu, nielen v rámci Slovenska, ale v rámci vlastne celej našej Európy. Ďakujem, že ste sa zúčastnili tohto podujatia v takom hojnom počte. Sami vidíte, že sme dokonca museli urobiť projekciu aj vonku. Toto sú už záverečné slova. Ešte raz vám ďakujem za účasť. Prajem vám príjemný nedeľný večer. A poprosím teraz hostí pozvaných, aby sa zúčastnili recepcie. A ešte na záver všetkých tých, ktorí spolupracovali na výrobe tohto filmu, aby prišli sem na pódium a urobili si spoločnú fotografiu s autorom. Nie sme tu všetci, lebo napríklad Maťo Vaculík, ako viete, jazdí momentálne v Poľsku a zároveň tu nie je jeho synok, ktorý s ním jazdí, ale sú tu všetci ostatní, ktorí účinkovali, boli 11. Zároveň medzi nimi je Filip, ktorý mi robil tú hudbu, ktorú som spomínal. A boli ďalší, ktorí síce nie sú Žarnovičania, Jan Plesník, ktorý sa ospravedlnil, a taktiež aj Martin Šenco, ktorý so mnou tiež spolupracoval. Takže ďakujem ešte raz. Aby som povedal pár myšlienok. Som veľmi rád, že sme sa tu stretli, že sa tu stretli generácie pretekárov, že sa tu stretli generácie organizátorov a som ešte viacej rád, že tí pretekári, možno organizátori priviedli so sebou aj rodinu a tak ďalej, lebo práve tá rodina je veľakrát dôležitá, aby sme my, ktorí sme zainteresovaní do plochej dráhy, mohli byť stále v tej plochej dráhe, aby sme mohli niečo robiť pre plochú dráhu. Aby aj naši bývalí pretekári mohli sa tu s nami schádzať a v takejto dobrej nálade, nielen dnes pri premietaní filmu, ale aby v takejto dobrej nálade mohli byť aj na pretekoch, ktoré organizujeme aj vďaka teda podpore, veľkej podpore mesta Žarnovica, podpore Slovenskej motocyklovej federácie, motocyklovej, nemotoristickej, a takisto aj ďalším sponzorom. Dovolím si povedať, že z môjho pohľadu, aj keď teda som bol do toho zainteresovaný a ťažko sa mi to teda objektívne hodnotí, ale myslím, že ten film splnil účel a teda ešte splní účel, keď bude odvysielaný v Slovenskej televízii, aby viac propagoval plochú dráhu, ktorá si to určite zaslúži. Zaslúži si to, sami všetci teda my dobre vieme, ale budú to vedieť už hádam aj diváci tým, že tá plochá dráha je tu už dlhé roky, nielen v Žarnovici, ale aj v Bratislave, bola v Zohore a podobne, v Banskej Bystrici. A zaslúži si to aj z toho pohľadu, že vďaka plochej dráhe aj to Slovensko bolo z časti teda zviditeľnené v motoristickom športe, vo svetovom motoristickom športe. Škoda, že teda nie je tu Maťo Vaculík, ale zase na druhú stranu je dobré, že už sa cítil natoľko fit, že dnes išiel preteky po tom zranení pred týždňom. Ale nie len on, ale všetci tí, ktorí ste tu pomáhate zviditeľňovať tú plochú dráhu. Takže vypíme si na zdravie aj nášmu režisérovi, scenáristovi a neviem, aké všetky funkcie mal v tomto filme. Aj bratovi. Vypíme aj na jeho zdravie, aj na to poďakovanie sa jemu, že jednoducho pustil sa do takej ťažkej práce. Pripíme aj na zdravie našej vyše 80-ročnej pani, ktorá sa volá Plochá dráha, a pripíme aj na zdravie všetkých fanúšikov, ktorí tej plochej dráhe obetujú svoj čas, peniaze, jednoducho to, čo vidíme na našom štadióne. Takže na zdravie. Na zdravie.
Ďakujem.